Energetická bezpečnosť krajiny sa v posledných týždňoch stala témou, ktorá už dávno prekročila hranice odborných diskusí a naplno zasiahla peňaženky bežných ľudí. Keď sa pozrieme na mapu Európy, vidíme sieť potrubí a prepojení, ktoré sú pre náš priemysel a domácnosti životne dôležité. Stačí však jedno politické rozhodnutie alebo prerušenie dodávok a stabilita, ktorú sme považovali za samozrejmosť, sa môže rozplynúť rýchlejšie, než sme si ochotní pripustiť. Otázka však neznie len to, či budeme mať čím kúriť alebo tankovať, ale najmä to, kto v týchto kritických chvíľach skutočne stojí na strane slovenských záujmov. Slovensko sa ako vnútrozemský štát nachádza v špecifickej situácii. Naša závislosť od strategických surovín z nás robí zraniteľného hráča v geopolitickej hre, ktorú hrajú veľmoci. V ideálnom svete by sme očakávali, že v momentoch ohrozenia našej bezpečnosti nájdeme oporu v európskych inštitúciách. Realita posledných dní však ukazuje niečo iné. Kým pri otázkach pomoci iným štátom vidíme v Bruseli rýchle a rázne kroky, pri ochrane životnej úrovne vlastných občanov členských štátov sa často naráža na mlčanie a byrokraciu. Tento rozpor vytvára v spoločnosti pnutie, ktoré je čoraz ťažšie ignorovať. Na jednej strane počúvame o solidarite a spoločnom postupe, na druhej strane vidíme rastúce ceny na čerpacích staniciach a neistotu ohľadom cien energií na budúcu sezónu. Prečo sa mechanizmy, ktoré majú chrániť stabilitu vnútorného trhu, zrazu zdajú byť neúčinné, keď ide o záujmy strednej Európy? Práve tento pocit nespravodlivosti a dvojitého metra otvára dvere k ostrej politickej konfrontácii, ktorá na slovenskej scéne naberá na obrátkach. Dostávame sa tak k bodu, kde už nejde len o čísla a štatistiky, ale o samotný charakter slovenskej opozície a jej prístup k štátnym záujmom. Kritika smerujúca k Bruselu a Kyjevu sa totiž naráža na ticho na domácej pôde. Situáciu ostro zhrnul vo svojom vyhlásení Daniel Karas, keď poukázal na to, čo považuje za hlboký rozpor v konaní politických elít. Podľa neho sme svedkami stavu, kde Zelenský rozkazuje, Brusel poslúcha, Šimečka sa smeje a Slovensko má mlčať. Európska komisia podľa jeho slov nebráni našu energetickú bezpečnosť a nezaujímajú ich ceny benzínu a nafty pre Slovákov. Práve naopak, ak sa ozveme, prichádzajú hrozby trestami. Karas pripomína, že kým 90 miliard eur pre Ukrajinu prešlo bez problémov, pri pomoci vlastným občanom zostáva ticho. Obracia sa preto priamo na opozíciu a pýta sa, kde ste, keď sa škodí Slovensku? Prečo nezvolávate tlačovky, nepíšete listy do Bruselu a nežiadate sankcie voči Ukrajine, keď poškodzujú naše záujmy? Odpoveď je podľa neho mrazivo jednoduchá. Toto ticho je zámerné, pretože im vyhovuje, keď Slovák tankuje drahý benzín a ľudia platia viac za energie. Vyhovuje im, keď sa Slovensku škodí, len aby mohli politicky útočiť. Toto nie je politika pre ľudí, toto je politika proti Slovensku, pán Šimečka. V očiach kritikov ste sa stali predĺženou rukou Zelenského režimu na Slovensku. Súhlasíte s tým, že sa slovenská opozícia v kľúčových otázkach energetiky stavia k vlastnej krajine chrbtom, alebo vnímate tieto vyhlásenia len ako súčasť tvrdého politického boja? Napíšte mi svoj názor do komentárov. Každú vašu reakciu si prečítam. Ak vás tento rozbor zaujal, budem vďačný za váš like a odber, aby ste mali prístup k ďalším dôležitým témam z domova aj zo sveta.